Výsledok je taký, aký je, ale asi tá hra bude asi najviac mať. No, tak zápas sa začal dobre, si myslím, prvých 10 minút sa mali väčšinou tlak, oni sa stiahli do defenzívy a potom od 10. minúty, aký sme prestali korčulovať, možno nám to viazlo v tých rozohrávkach, boli zbytočné vylúčenia, sa to stredalo na jednej strane, na druhej strane tie vylúčenia, takže prvá tretina bola taká dosť bojovná a potom v tých ostatných tretinách chvála Bohu za tie góly, čo sme dali a sme vyhrali. Erik Piatak má dnes 2 presné zásahy, dobrý pocit, nie? Tak určite, v podstate tréner ma tam dával aj na presvodku, takže som dostal dôveru a myslím si, že hralo sa mi celkom dobre. Hneď, keď som dal ten prvý gól, tak trošku sa mi uvoľnili tie nohy a už to potom šlo. Už to potom bolo na nezastavenie. Tak ani tak nie, ale určite som rád, že som pomohol mužstvu tými gólmi. Aké to je, keď hráč cíti dôveru zo strany trénera? Tak ja sa mu snažím ju odvďačiť na ľade a bojujem, hrajem defenzívneho útočníka, takže pomáham obrancom zadu a snažím sa po niečom nepovedať.